chalani skončili na prvom mieste Tekovsko-Hontianskej hasičskej ligy vo Viničkách na 3. kole, tak uvidíme, čo nám ukážu dnes. Ďakujeme za informáciu. My si to teda tu podsledujeme. Radko časomieru odkontroluje inú húbka, hlavný pán rozhodca bude aby to všetko bolo tak, ako nám to napravidí. Strojník dostal pokyn k naštartovaniu stroja. A uvidíme, či potvrdia ten včerajší výsledok. Ja si myslím, že to rade možno naštartovať. Dúfajme, že nie. Ak sú pripravení, tak im to je jedno, či budú. Hovoria o tým, že boli dúfajme, všetko vypravia. Ukážu nám, ako do tej hasičské, Pikovské hasičské ideme ubrať. Čo bude zajtra v robote ruka, ja nebudem. Muži, skrutiny oštartovaní. Nie, že by som bol podranostný, ale taký vedelný, voľný petovčaní. 15 na 4. Teraz no naši budú 10, 5, 5, 6,